Záradského pihliare. Konečne, najdobšie honor. Kristína. Perfektne. A to bolo skúčovné, nie? Hadianová. Sarcha, dobre, viete, že dobre strieľa. Ja som to už aj minulé povedal, ja si ušli. Ježišmária. Tento rok som slušná. Bože, vezme krásne. Tento rok... To je vzduchovka zlá. Pardon. Teraz ideme na ostro. Áno, ešte počkajte. Bola výmena vzduchovky, nepáči sa. Preto sa tam niekedy nemaj postaviť. Dokos nič. Ale 4 pokusy. Ako 4 pokusy? Že to bol skúšobný druhý na tejto vzduchovke. A nie on čak, ale prvý bol na tej prvej. No. Do prčka. To je nič. No to je nič. Zaujímavé, že som mierila na toho veľkého. Ja viem. Mám ešte jeden pokus? Ja som ti zase postrieľali, čo? Neviem, tak pre mňa to bola úplne tvrdá spôr, to je nič. No je ťažké ťahať. To sa ešte nestalo. Není dobre. Koľko má tam ja strieľať? To je tu? Čak podľa diaboliek, vidíš ju. Ale že Katka, na máš koľko? Mieriť. Na Jula. No určite. Ešte strieľa. Ešte niekto strieľa. Ty si lepšie ako ja. Ona bolo trošku. No, Julčo, budeš mi na... O, dobrá. Dobre, idem na ostro. Mal si dať som mel? Netranduj. Zakývaj, papa. Krása! Ktorá zoca?
4 a 2. Skontrolujte si to ešte. 9, 18. Poď. No, čo ide? Dali. Aj mi. Bíča bude ping. Viac Oh!
Tričko sa bude, vieš, pekne v suši. Poď, ešte chceš? Tváričku, poď. To nevadí.